Moja indícia znie Rytmus. Aj mám chuť sa ťa opýtať na to, že čo by to asi tak mohlo byť. Železničar. Ako medicína. Ste majiteľkou nejakej špecifickej reštaurácie? Áno. Maruš, poď. Nie je to bordel? Takú hubovú som si dal v bordeli. Je to športovec? Je to športovec. No. Je to, takto, je to šport. Čo, on je šport? Áno. Počkaj, on bude... Bože, ale kto to je? Da teraz... Ale toto je najhoršie, že ja budem vyzerať jak debil. To už Kraboško určite. No. Buď pokojný, nebude to prvýkrát. Je... Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.